Davy v srdci, modlitba. Mene Otca i Syna i Ducha Svetého, amen. Daj nám veľké srdce, Pane, srdce schopné milovať nielen seba, ale všetko, čo miluješ Ty. Daj nám otvorené, citlivé, štedré srdce, aby sme sa mohli nechať unášať radosťou za každým, keď si ho budeme navzájom darúvať. Kto miluje, má veľké srdce, nie preto, aby v ňom boli iba dvaja alebo zo pár ľudí. Dovoľ, aby do tvojho srdca i jeho srdca vstúpili davy bez strachu zo straty intimity. Davy zo sebou prinášajú vôňu sveta, jeho jazyky, jeho radosti i bolesti. Kto miluje, vie pochopiť a vie liečiť a naučí sa mnohým veciam. Iba kto miluje, je blahoslavený, pretože môže mať v srdci davy. Amen.